Takže čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu. V tomto videu si budeme porovnávať a testovať tieto dva karburátory. Tento je Yiko a tento je druhovýrobový Taiwan. Mám to tu pekne rozobraté, aby som vám všetko ukázal. A ešte predtým, než video začne, chcem vás poprosiť o odber a ak sa vám bude video páčiť, nezabudnite aj na like a my sa môžeme do toho pustiť. Vzhľad, myslím si, že sa im celkom podaril v tom ten druhovýrobový, lebo vyzerá skoro totožne až na to vrchné viečko, že vlastne tuto je hladké a tuto je nápis ten Yiko Made in Čechoslovakia. To je všetko. Ako ďalšie je sanie. Na tomto originálnom to vyzerá takto. Máme tu tenké steny, pekne zaoblené. A na tomto čínskom to vyzerá takto. Máme tu o niečo viac hrubšie steny. Určite to tak nevplýva na výkon, ale je tam rozdiel oproti tomu originálnemu. Ďalej tu máme plavák plavákovej komory. Tento z Yikov vyzerá takto. Nemá tu po boku tie zvary a určite je spracovaný kvalitnejšie. A tento tajvanský, ako je vidieť na videu, tuto po boku má dosť taký hrubý zvar, takže kvalitou určite nižšie ako originálny. Tak by som sa presunul ku šupatku. Tuto máme originál od Yikovu šupatko a ako môžete vidieť, tento prierez je vlastne na voľnobežnú šrubu a už je dosť vybuchaný, lebo toto šupatko už dosť vlastne najazdilo, takže je už dosť vybuchané. Momentálne tu nemám z Taiwanu ten vrch, ani šupátko, ani to viečko, ale takto sa vám to pokúsim vysvetliť. Keď si kúpite nový tajvanský karburátor, tak vlastne tento výrez, oni vlastne ten karburátor robia podľa originálu, takže tento výrez sa budete mať, aj keď si ho kúpite nový. Čiže vlastne potom sa ten voľnobeh nedá šteľovať. Tuto môžete vidieť priemer otvora na šupátko z Yikovu 19,81 mm. A tuto môžeme vidieť priemer tohto tajvanského karburátora. Otvor na šupátko meria na šírku 19,96 mm. Takže zase je o trochu väčší, ale približne je to skoro rovnaké. Myslím, že na šupátku to až tak nezáleží. K ihlám by som povedal, že sú totožné, až na to, že táto druhovýrobová má menšie medzery tam, kde sa zasúva tá zarážka na polohu ihly. To je asi tak všetko, čo by som k týmto ihlám povedal. Ďalej tu máme spružinky, ktoré vlastne idú na šupátko, aby vám vracial plyn. Tak táto je originál a tamto je druhovýroba. Táto druhovýrobová je o niečo kratšia. Ďalej by som sa presunul k týmto viečkam. Ku týmto viečkam není nič zlé povedať. Vlastne toto viečko, čo držím v ruke, je originál od Yikovu a ventil funguje správne. Keď niekedy sa zasekáva, lebo je to vlastne suché, ale keď tam je benzín, tak sa to aj trochu premazáva. Tuto, ten druhovýrobový, tiež môžete vidieť, že to všetko funguje. By som sa k triskám. Tuto máme hlavnú trysku s označením 68. Vidíte, že tá dierka je veľká asi takto. A keď si to porovnáme s tajvanskou hlavnou tryskou, tak ako môžete vidieť, žiadne označenie tu ani není. Neviem, prečo to tam nepíšu, alebo nejak to nezrobia, ale môžete vidieť, že tá dierka je podstatne menšia. Určite to zmení aj vašu zmes, takže keď si tam dáte takúto trysku menšiu, alebo budete mať tajvanský karburátor, tak určite na 90% váš Pionier bude mať
dosť chudobnú zmes. Keď sa pozrieme na voľnobežnú trysku, tak táto dierka je opäť väčšia ako táto na tom tajvanskom. Dajú sa kúpiť aj väčšie trysky, ale zase si to musíte dokúpiť. Neviem prečo do toho tajvanského nedajú už od výroby vlastne také isté veľké trysky, ako tam majú byť. Ďalej sa budeme baviť o tejto odkvapovej miske. Môžete vidieť, toto je ešte originálna, zachovaná odkvapová miska. Vidíte, že to je trochu prehnuté, tá kovová hadička, aby to vlastne vytvarovalo sa na ten válec. A je to pekne kvalitne zvarené. A táto druhovýrobová, vidíte, žiaden zvar, drží to iba tak nejak a je to vlastne rovné, takže vám to bude buď rezonovať o válec, alebo sa vám tu bude povoľovať, ako to mám ja teraz. Takže dúfam, že toto video bolo pre vás užitočné, že ste si niečo z neho zobrali. Keď náhodou si budete kupovať tento tajvanský karburátor, tak len do toho je to, ja si myslím, že je to celkom podarená kopia. Keď vlastne by ste si dali originál plavák, originálne trysky alebo aj druhovýrobové, ale vlastne s väčším priemerom a originálne šupátko, tak si myslím, že by to bol plnohodnotný karburátor, ktorý by vám fungoval, aby bol spoľahlivý. Takže nezabudnite dať odber, like a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.